Reprodukujete, ktorá... Ale to si beriem jakú lepšiu zbraň? A ty si mal akože nejakú takú zbraň. Ja, to je toto, to je v pohode. Aj keď je to také, že WTF, keď sme dva jeba. Už nám berú bug leferi. Oni na to berú... Run! Hajzli. Run, Peterko, run. Ty vole, ja mám zase ako spomalený film. A kde sú zase dvere? Prehazuj to všetko. Pekne zaplod, jak sa patrí na Slováka. Tebe to ty tak ďaleko hádžeš? Ja viem, ja to hážem tak, jak sa to má házať. Ja nemám také ženské ruky, Peterko, ako ty, hej. Že to Nie, nezahodím ty máš ani na to milimetra. skill 3. Nie, nemám. To proste musíš vedieť. Nikde to zostalo! Ty vole! Nezostalo nikde nič. Je to tu pod tebou. Nepozri sa na tej onej plote. Na plote není nič? Vážne tam nič není. Aha, už nie. Čo to tu je? Ale tu je vrtulník, sakra práce. No zabij ich niekto. Peterko, ty, kde si? V čudu zase. No výborne. Jedna taška. Vidíš ten práve. monstro, jak pomáha? Ten kufrik? Jaký kufrik ti zase pomáha? Ja tu žiadny kufrik nevidím. Však ten, čo strieľa. Vážne, a kde si ho dal? Ale mi nevrám, že si ho nevidel. Ja ho aj, že nevidím nikde. Absolutne. Je tam také zelené, že to čo... Nič nikde nevidím. Nič mi. Nič, vážne, nič nikde. Zoberiem ty tášku a zarobím peniaze, ktoré už mám. Mám 45 miliónov. A vôbec to není tým, že by mi Jakub dal nejaké podporovacie látky, programy na zvedenie financí na tento... Dovol Ferino. Viem, čo tým chceš povedať, ale ja som v živote na žiadnej hre nehackoval. A Payday 2 není výnimka. Ale je pravda, že ja už to mám odohratý... Čarem. 9000 hodín.